Domáci sú absolútnej tichosti a to by chytil! Arminia je v Líge majstrov! To je fantázia, to je skvelé! Jusuf z prvej vracia Cisternosovi, ktorý vyzerá, že bude strieľať gól! Rozdáva sa, komu prihrá Gašparovič? Nie, rozhodol sa pre lob a lopta padá do brány! Petr Želka v 90. minúte vyrovnáva skóre zápasu. Jedinák sa otáča s loptou a postupuje sám. Z očí v oči brankárovi obstreluje brankára, lopta končí v sieti, krásny otvárací gól. Helen Bay prenáša hru na Ruiza Diaza, gól! Toto musí byť najkrajší gol sezóny. Loptu bude mať Václav, ten strieľa z prvej a dávanie skutočný gol. Úžasný. Slavíček z prvej hľadá vpredu Jusufa, nádherný pas cez polovicu ihriska. Jusuf z prvej otvára skóre tohto zápasu.